Dámy a páni, no nazdar, vítajte v ďalšej epizóde, ako inak, tuto nášho Kingdom Come Deliverance. V minulej epizóde sa z nás stal totálne brutálny vojak, dostali sme zbroj, dostali sme všetko okolo toho, proste veci zadarmo, že jo. To je presne to správne pre takého židiaka ako ja, veci zadarmo, ktoré potom následne môžem predať, každá vec zadarmo rozhodne dobrá. No a teraz sa máme zúčastniť patroly podľa všetkého, počkaj, aby som sa ešte predtým mal nažrať, pretože som si celkom istý, že som si kúpil chleba na to, aby som sa nažral, takže mohol by som to sežrať. OK, sníme jeden chleba, sníme druhý chleba, vynikajúco, odpočatosť 97, nasycenosť 94, zdravie 96, čiže vynikajúco. Charizma, asi by sme sa mali troška umyť a hlavne dať zo sebou možno dole túto kapucu, alebo čo to, pretože, no prdele, tu už máme pekne zasvinenú. No dobre, ale kde máme teda nášho kolegu? Ten by tu niekde naokolo mal byť, jestli správne chápem. A ja som totálne zle. Okolo tohoto kostola by mal byť. Okolo tohoto kostola by tu niekde mal byť, ale ja ho tu teda nikde nevidím podľa toho. Akože časovo sme tu správne. Časovo sme tu 1000% správne, ale niko... Ty si kto, brate? Ty si obyčaj... Jo, strážny Slavík! Tu si, brate! Teba som hľadal. Okej. Čus, som tvoj nový parťák. Ty ma bude zaučať, hej, budeme jak detektívy v tomto meste, jo? Mladý a starý detektív. I see you're kitted out. Ready to get going. I'm Nightingale. Aren't you that lad the mill wench brought here on a cart? Yep, to budem asi ja. Troška som si schrúpol po ceste. Vieš, mal som za sebou ťažkú bitku. Porazil som 20 nepriateľov osobne, len s Díkou. Teresa. Yes, she rescued me. She turned up with Captain Robot and his knights. All honor to the girl. She has bigger balls than most men. Tell me, how did you pay her back? Well, I thanked her. That's not much, is it? You should go and see her when you get a chance. So, how did you end up in the service of the bailiff? Ja som si celkom istý, že Teresa ma nebude mať moc rada, hlavne po tom, čo som ju nechal znásilniť, ale ako môžem sa pokúsiť niečo z toho dostať. Chci byť užitečný, chci sloužiť panu Radskovi, potom ti není nic. Jo, chci byť užitečný. I don't want to be kicking around in the dirt while other men do honest work. You're an eager one, aren't you? Come with me, Henry. We'll patrol the town and then check on the taverns to make sure they lock up in the evening. I'm ready. No, oni tu majú dokonca... I'm supposed to try you out and, with the help of God, teach you something. So I expect you to deal with any misconduct yourself. I'll make sure you don't do anything too stupid. Let's go. Alright, this is chápem. Our church, St. Matthew's. Aha, jasné, jasné, jasné. To ti dá pár vteřín príležitosti ho doraziť. Jasné, F-kom. Keď niekoho chytí, jasné, Fko, môžeme niekoho takto chytiť. Dobre, paráda, chápem. Pokud máš niekoho nasledovať, zvolni krok, caps lock, nebudeš ho zbytočne predbíhať. Tak. Gravedigger lives right round the corner. The priest too. Our parish priest. A man shouldn't speak ill about servants of the Lord. OK. Takže kam to presne teraz ideme? Pretty big, eh? The bailiff and his hands live there, and our maestro proto notarius, the scribe. And the jailhouse. You don't want to see the inside, not even as a guard. Naturally, we have an executioner too, but he doesn't live in town. That wouldn't be proper, as I'm sure you know. He lives by Gallows Hill, the other side of the creek. Jo, viem, viem. This pillory was brand new in autumn, and two people have already been rotting on it. The swordsmith lives here. O vašom katovi viem docela dobre, neboj sa. Troška som mu prešmejdil jeho statok. Chcel som mu prsteň, ktorý mám teraz vo vrecku. Víře, spor, zbrojíre a žebračky. OK, to znie zaujímavo, poďme sa na to pozrieť. Určite to vyrieším mojim mrškým jazyčkom. Stop making such a ruckus. About time you turned up. This filthy beggar thinks. My name is Jane. No one cares what your name is. This filthy beggar thinks she can come and stink in front of my shop. I want you to get rid of her.
OK, proč ti vadí zbrojíři? Ano, musí zrovna žebrat zrovna tady, to si říkáš křesťan zbrojíři, vyhnat žebračku. Proč ti vadí zbrojíři? What's the problem here? This is my shop, and I won't have beggars sitting on my doorstep. Let her go and squat in the square. She won't be in anyone's way there, and there's plenty of folk to beg from. Jo, to je pravda. Jano, musíš žebrat zrovna tady. Must you sit here, of all places? Yes, I do. Why? Folk drive me away wherever I sit. I can't keep walking all day and night. OK, to si říkáš kresené zbrojíři, vyhnat žebračku. Měl bys si tu nechat zbrojíři. Zkusíme to takto. Can't you show her some Christian charity, Henri? What? Have you any idea how much I've given away in alms? Even to this witch only yesterday. Is that true? Might be, might not. Did you get any alms or not? Yes. From the armorer here? I don't know. And even if I did, that was yesterday, and my belly's empty again today. That's true. What would you know about it? OK. Složme se tedy na nebohou Janu. Dávat almužlu je zasloužené. Plus dvojku má... Počkej, já mám plus dvojku, jakože dávat almužny je zasloužené, zbrojíři. To bychom mohli vyzkoušet. I think you ought to give Jane something. I gave her a groschen yesterday, and today she's ruining my business. Have you taken leave of your senses? Why should I give her anything? Well, you wouldn't want to look like a heartless bastard in front of the whole town, would you? No, certainly not. There you go then. Just a coin or two and you'll have an even better name. Oh, for God's sake. Uspek, baby! And don't come back. Thank you. See now? Didn't hurt too much. Okay. He'll hate you now, that I can tell you. You acted like a good Christian. To mi docela vyšlo. To mi docela vyšlo, akurát mám taký sprostý pocit, že ta žebračka sa bude vracať. Jestli má troška podnikavého ducha, tak sa pravda, že bude vracať, pretože hej, jestli každý den môže dostať almužnu za to, že tu bude vysedávať, tak prečo nie? Aj keď na budúce asi nakúpen do prdele. It's a bit of a shithole. Even so, you should be thankful to Zahanush. If the town burghers got their way, your folk wouldn't be led anywhere near the town. And now our people aren't too happy with him. Some fools are even calling for Zahanush to finally hand the fiefdom over to the young lord, Zahant's capon. You all know what happened. Zahant's father, old Sir Yeshke, may God rest his soul, kept it till he was an old man. Then he retired from it, first to Moravia, then to eternity. Zahanush is managing the fiefdom until Zahant comes of age. They're related by blood somehow. The same great-great-grandfather or some such. The time's coming soon enough when the estates have to be handed over. These affairs often end in conflict. I hope we have nothing like that here. OK, jasné. Nový záznam v kodexu. Jan Ješek, řečený ptáček. Jan Ješek, otec mladého pana ptáčka. Byl syn Čenkajitky Blá... Ježiši Kriste, no tak to asi nene toto. Ježiši, no, dobre, to ide mimo mňa toto trošička. Dúfam, že nepotrebujem vedieť nič ohľadne tohoto. Tak, dobre, kam ideme teraz? Ideme vyriešiť ďalší nejaký spor, v tom som docela dobrý, akurát mal by som si... Počkať, sekundu, ja si len umiem ksicht, okej? Aby som mal charizmu hore. Opláchol sa zúkáde, jak to jen de. Počkať, sekundu, jo, charizma je 8, teraz vynikajúco. Mňa by ale zaujímalo, ja tu mám niekde, že vše zbranie, zbrojní hráč. Vítali, tá výrečnosť a charizma. Charizma ovlivňuje taký dojem delá na lidi, hlbitý jazyk ti sám o sobě nebude vždy stačiť, ale drahé oblečené šperky ti mohou v takových situáciách pomoci tým, že jasné. Výrečnosť postaví vymluvice z problému, zlepšuje mluvení úspěchy, blablabla. V důsledku pak dobrý řečník mnohého konfliktu zažehná ještě dřív, než vypuknou a může lépe smlouvat o cenách nebo zmá z toho, koho by v boji neporazil. Já teraz totiž to nevím, či keď jsem zvolil tam tu věc, tu korunu, že či mi to dalo aj do výrečnosti. Já jsem si fakt není jistý, že či mi to dalo aj do výrečnosti. To je také docela divné, protože... No, jednoznačne, uvidíme. Budem si to musieť o tom informovať, že či musím používať vždycky tú pusu, aby mi to dalo do výrečnosti, alebo či proste si mám tipnúť, že akým spôsobom na to pôjdem. This square here,
It looks much better during the markets. Then it's filled to bursting with folk from all around. Jo, že či môžem používať ktorékoľvek z tých troch možností, či je tam tá, tie ústa, alebo tá koruna, alebo tie meče, že či je to len spôsob výrečnosti, či to všetko počíta k výrečnosti, alebo či v podstate výrečnosť je v skutku len tie ústa, že sú to, akože som fakt, mám prerýzlu hubu, jak sa hovorí. I heard he even keeps the poor lass locked up at home all day. No, chudák lass, asi by som ju mal navštíviť a troška potešiť. Počkaj, koľko si hovoril, že má rokov? ja ale aby som nebol pedo. OK, akkoľvek povieš. Madam, všetko v poriadku? Nejaký problém? Jestli bol nejaký problém, obráťte sa tuto náš strážnika. Jak sa volám? Vole, jak sa volám? Ja neviem, jak sa volá môj hlavný charakter. Na strážnika Franka. Ja, to je moja prezývka, Frank. Máte tu niekde kúpele? Pak by som sa potreboval okúpať. See that filthy beggar? By Christ, I'll show the bastard. Len mu ukáž, zažiť toho lokeť, predved sa, som zvedavý, hej, som zvedavý. Len mu ukáž, kámo, toto bude kruté. Vybije ho obuškom určite. Comfortable, are we? Arms, please, sir. What do you take me for? Are you stupid or just insolent? Well, what's the matter? Stupid, then. There's no begging allowed here, so pick up your stinking arse and haul it somewhere else. Who am I bothering here? Me, us, everyone. If Sir Hanu saw you here, he'd take a whip to you. All right, I'm going. Damn beggars. You offer them a helping hand, and they want the whole arm. It's not like the rules aren't clear. Beggars belong at the church. Ty vole, ale si mu naložil, kámo, úplne si ho zrušil. Musím si od teba brať poznámky, kurňa, fix, brate. Here's the forge. The blacksmith has some trouble, and he's not working at the moment. But his apprentice is standing in for him tolerably. I hear you're a blacksmith's apprentice too. You lot could help if needed, couldn't you? Jasné, hej, problém. What do you mean? You and your master, or your father, whoever taught you. Hey. What is it, man? My father was the master blacksmith. He was killed in Skellix. Ah, I'm sorry. I didn't know. Thank you. So am I. My papa died not long ago. Of course, it was old age got him. That's not the same, but I know a little how you feel. Okay, dobre. Čo ideme teraz ale vyvázať? To bolo docela nepríjemné, troška nám to udrelo na tú nesprávnu strunu. Ah, to zabolelo. No ale otázka je fakt, čo ideme robiť teraz. Máme nejaký špecifický cieľ. Hej, môžem robiť niečo s týmto? Motikujem radšej brať nebudem. Naturally it starts here by the town and continues along the Sassau River all the way to Kohelnitz. Then there's Gallows Hill, lots of farmhouses scattered around. Neuhof, Merhoyed, Master Smil is in charge of Sir Hanush's stables. He's by far his best vassal. It's all a bit complicated for a newcomer, I suppose. This lord here, that lord there, this exemption here, that right there. Exemptions from exemptions, rights to half of something, so on. It'd take you a year to make head or tail of it. Not the bullet. Was only half the size when I was a young lad. Sir Hanush had it extended and made into an armory. Mne asi pol roka bude trvať, dnes si omotám hlavu okolo tejto hry, ne to ešte okolo toho, jak tu fungujú všetky tie panstva, bojeho. Ježiši Kriste. Brate, nechápem, jak to v tejto hre vôbec môže zvládať. Jak sa vôbec staráš o svoje staty? Kurňa fix, mal by si mi ukázať svoj roster charakterový? By som videl tvoje staty, aby som si mohol zobrať troška príklad. No, vyzeráš ako docela badass, ktorý sa vie o seba postarať, takže by som bral nejaký nejaký základ. To bolo trápne, to som nemal hovoriť. To nikam neviedlo, sorry. Nejaký vzor som chcel povedať, jo. Akurát mi nedošlo správne slovo. God be with you, Benesh. How goes it? Well enough, Nightingale. It's quiet today.
Good. Where's Moimir anyway? Isn't he supposed to be here with you? Yes. He hasn't turned up yet. Oh, I see. Now, where might he have got to then? I don't know. You don't know, eh? Let me tell you something. When the bailiff finds out Moimir's slacking off, he'll be in serious shit. And being a friend of his, you wouldn't want that, would you? No. So it's better if I deal with it and we leave the bailiff out of it, right? Yes, I suppose so. So where is he? In the tavern. He was thirsty, so he... went for an ale. We know how that goes. Come on, Henry. Let's go and find that idler, and you'd better talk some sense into him. OK, takže vyzerá to tak, že sa nám tu sfláka nejaký strážnik. Jediný, kto sa tu môže flákať, som aktuálne do prdele ja, takže toto nie, hej. Toto sa tu nebude tolerovať. Wow. What the fuck are you doing here when you're supposed to be on the gate? Move your carcass and go and guard the gate. Not a word. Get moving. You're lucky it was me found out, not the bailiff. Oh, God forbid, Captain Bernard. Out! Taký zasraný rek, kámo. Jeee, tento typik je ostrý. Počkaj, čo? Práve sme poslali tohto typka úplne do prdele. A my ideme na jedno. Ja, hovorí ti niečo... nechlastať v práci? Asi nie, že? Tak toto bolo dobré. Okej. Nemieli bychom ísť na stráž, akože... ako, vieš, akože teraz si zjebal jedného týpka a potom si sadneš na jedno pivko. Shouldn't we be on patrol instead of drinking? You're eager, aren't you? Don't worry, even watchmen are entitled to a break. Except the ones on the gate and the tower, of course. Aha, but that's enough about that. Let's not let it spoil our day. Listen, since we're sitting here anyway, how about a little game? Jasné. Ježiš Maria, ten ma zase zoberie o prachy. Ja viem, čo to bude. Nápoveda. OK, nápoveda je. Ježiši Kriste, celkem 5000 mezišov, 2700, čo? OK, už tomu začína chápať. Jo, tak jestli medzi tými dvoma, ktoré potom hodí, nebude. Ježiš Maria, ten má medzi sebou čiť jak prasa. Koksa, čiže ja som teraz prišiel o obrovskú sumu, jasne, chápem. Ja mám tu štvorku, trojku, mám tu, wow. Mám tu trojky. Čiže to je označené 600. 300. No a tie dám preč a hodím znova, pretože nemám žiadne z tých čísel, ktoré potrebujem. Takže teraz, keď mi nepadne jednotka alebo peťka, tak som v prdeli. Come on baby, prosím, nech padne jednotka alebo peťka. Prosím, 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 prosím! Ani hovno. Prdele! Jo, ale začínam tomu chápať konečne tej hre. Ježiš, on hodil jednotku, to je celé zle. Ma úplne nabúcha. Proste nemám šťastie. Jo, a dokonca dvojky mu padli, do prdele, medzi sebou čiže 300. Kráš, čo hodil, teraz zase tam má jednotku. Jak môže mať šťastie na tie jednotky také? To je hrozné. Čižmaria, ešte nás začína ich chcát. Tak, počkaj, vyskúšame my znova niečo. Až to sem, takže máme trojku. Máme tam tu jednotku, lenže problém je, že tuto nemáme žiadne špeciálne. Čiže skúsime ich znova všetky hodiť, počúvajte, skúsime ich znova všetky hodiť. Ne, hovno. Tak, ukončiť kolo, túto odložíme a hodíme znova. Come on baby, please, please, povedz mi, že tam niečo bude. Prdele. Jednotka, trojka, peťka, štvorka, to je celé zle. Dobre, túto odhodíme a hodíme znova. Come on, baby. Nech tam niečo je. Please. Nee, ja som... shit. Šmaria, ale ako... 1400 získal, to si robíš kozy. Ježišmaria, to je mamr, ten mi teraz naložil, hej. Hej, ja fakt nemám šťastie na tieto veci. Čiže, peťku. Jednotku dáme preč. A s ostatnými skúsime hodiť. A uj, ale zase keď... prdele. Ani čo mi zostáva, musím teraz riskovať.
chcem niečo dať. Čo to máme? 5, 4, ok, 5. No, ako jediné ukončiť kolo. Na tu chčie, my máme celú tú desku pod vodou. Normálne na tu chčie. A ráme ďalej, nedávame jediný mrt. To je dobré. Ježišmarja, je mu tam vždycky tá jednotka, alebo 5 skočí. Ja to jebem, ej. To je hrozné. Á, super, má smúlu, paráda. Vynikajúco, možno to ešte otočíme. Keby nám jednu dobrú ruku, keby sme mali. To je 4, 4, 4. O, 400. 5 je 450. Ne, nemôžem to riskovať, hej. Nemôžem to riskovať, čiže ukončiť kolo, zaskorovať a ukončiť kolo, 950. Come on, ešte jedna dobrá ruka a predbehneme ho. Ešte jedna dobrá ručička a predbehneme ho, baby. Zase tam má stovku, to je čuro mrdán. Come on, baby, come on. Nech sa mu to nepodarí. Nech sa mu to nepodarí. A shit, to je buzna. That's it. Ne. Žiadne také smrade, žiadne také. Aha. Zase má jedno, to je čurák. Hej, nech sa mu to nepodarí. Please, nech sa mu to nepodarí. Smula? Čiže on to má furt peťku? To má poser? Ale riskuje ďalej. Keď tam bude mať jednotku, tak ma jeb... Tak toto ne, hej. Tak toto ne. Hej, ten čurák podvádza, ale on riskuje ďalej. Je to debil? Smula. Ježiš, to je fakt čurák. Ok, možno, že tá hra ma necháva vyhrávať na schvál. Alebo ja neviem čo. Máme tu 5, 2, 2, 2, to je 250. Ježiš Kriste. Ja to skúsim hodiť znova. Skúsim to hodiť znova a uvidíme. Please, prosím, jednotku tam vidím, ale... tak hovnu. Nič, znova hodíme. Come on baby, prosím. Vidím tam 3 jednotky? Ne. Tak nič, dáme jednotku sem a ukončíme to, 1200, aspoň to zoberieme, nebudem riskovať ďalej. Ale jestli mu padne dobrá ruka... 1000. Ach, to som v prdeli, a vyhral. Úplne ma rozsekal. Úplne ma rozsekal týbek, úplne ma zničil. A čo, ideme alebo čo? Jako nechápem. Nechápem, čo teraz mám robiť. Jako prehrál som, to je síce pekné, ale čo teraz? Bratte, mohli by sme niekam ísť, alebo niečo robiť so sebou? Ty dohľadíš, ak stali na poradek nestal, mal bych sa dreva žiť a dávať pozor. Že by sme si chceli dať ešte jednu hru, alebo niečo? Že ono sa nedá na nič kliknúť. Aha, takže to bol bug. Tak takto. OK. Just one more thing and we're done for the night. Ringing the end of the day and closing the taverns. Isn't it still a bit early? I don't know how it was in Scarlet's, but here in Rate we close up at this hour. Except, of course, during fairs and big festivals. Then we don't close at all. I see. Should I go and ring the bell? If you wouldn't mind. The bell is hanging outside the Rat House. Ring 3 times, then go to the Trader's Tavern by the Market Square and make sure the innkeeper closes up. I'll do that. Before I forget, it's forbidden to walk in Rate at night without a torch. Here, take this one. OK, vyzeralo tak, že sme dostali ďalší lúž a vec je, že mal som to bugnuté. Ja som tam čakal nejakých, ja neviem, 15 minút nahrávania a musel som to znova loadnúť, znova si s ním zahrať a strihnúť to, aby to vôbec pokračovalo ďalej, čo je troška retardované, ale čo už, nevadí. No to je jedno. Dobre, poďme na ten inventár, dámy a páni, máme tu zbrane, máme tu lovč, ktorý si dáme do ruky teda, tak, paráda, budeme chodiť s lovčom. Jo, to som ani nevedel, že je nelegálne chodiť tu bez lúča. Takže, čo máme teraz robiť? Nasleduj Slavíka, jo, my ho máme nasledovať. OK, zazvoň na zvon. Na ktorý zvon mám zazvoniť? Je tu niekde zvon, že vraj? OK, zazvoň na zvon, sekundu, pozriem sa na to. Takže zvon by mal byť... Je tu niekde by mal byť zvon, jestli správne chápem. Kde je zvon? Kde je zvon? On hovoril, že niekde sú zvony, ale... Káš?
Konec dne, dneska je to na mne. Ohlašuj zazvonený zvon, ktorý visí na richte. Jo, na richte, aha, tak, ja som myslel, že pri každom tom hostinci, ale on je... Jo, ukončenie dňa, takže takto to funguje. Ukončenie dňa znamená, že... Tam sa zazvoní a všetci pekne zavierajú smradie, aby nemal kto chlastať kurňa fix po večeroch, pretože... Ej vole, to by dopadlo, keby všetci chlastali po nociach. To by nebolo vôbec pekné. No, kto by robil ráno, keby mali všetci opicu. Jo, dobre, dobre to majú zriadené. Chlastite smradí, ale len do určitej hodiny. Potom sa zaviera, záverečná. OK. Dobre, čiže ja teraz nemusím na neho čakať, môžem ísť rovno dopredu a zazvoniť na ten zvon. A ukončiť deň. Jo, deň tvrdej práce. Do prdele, to sme tam celý čas hrali kocky. Som aspoň rád, že sme nehrali tie kocky o nejaké prachy, pretože by som o ne prišiel. Jako... Ty kokso, začiatku, tú druhú hru, začiatku som mal docela nábeh, 1000 som dostal, ale ono a potom úplne zrušil, kamaráde, ale totálne ma zrušil. No jo, no, tie kocky sú také zaujímavé, ono je to z veľkej časti o šťastí, ale z veľkej časti aj o stratégii, takže sa mi to docela páči, ako tá stratégia tam má určité percento na to vyhratie, ako tá stratégia tam určite hrá rolu, ale zároveň, ako vravím, je to dosť veľkom aj o tom šťastí. Tak, zazvoníme. Zavři krčmu nad rinkem. Počkaj, to je akože... Som zazvonil a teraz mám ísť celou cestou späť, nemohol som najprv zavrieť krčmu a potom zazvoniť? Oh, for fuck's sake. Ja len dúfam, že tu nebudú nejakí smradi, ktorú budú robiť problémy. Počkaj, ak sme na tom s charizmou? Osmička, dobre. Dobre, charizma je stále osmička. Ty si kto? Ježiš, hej, to je King? What the fuck? King Oslavius sa to len tak prechádza. Asi bol na jednom panákovi. Nekeď, hej, doma musí mať docela dosť panákov, tak prečo by bol vonku? A tak možno chce sa poprechádzať u svojich mešťanov, u svojich poddaných, aby videli, že hej, pozrite sa, starám sa o vás, baby. Ja, on vyzerá docela cool, akože proti tomuto týpkovi a proti Rackovi, že mám. Akurát Racek teda asi nemal moc sa miešať do tej politiky, pretože potom to dopadlo zle s nami alebo s našou osadou. Ale ako proti tomuto typovi tu nič nemám. Tento vyzerá ako docela dobrý vladár. Taký docela veselý pán. Takže, jo. To sa mi docela pozdáva. And the canon of St. Wenceslas in Olomouc was so drunk, he dragged the pig to the market square, saddled it up, and rode it out of the town gate! Oh no, Jamie. We can see that this wasn't going to end well. So, Sir Peter and I rode off to look for the good canon on his pig. Did you find him? We tracked the filthy beast down to a sty beyond Cronau. I mean... The beast with a tonsure on its head. We never found the real pig, but the Reverend was sound asleep in the pigsty. Birds of a feather stick together. It seems the same goes for pigs and prelates. A toast, gentlemen, to pigs and prelates. God save their bacon. Sir Hans, forgive my intrusion, but I need... Oh, but what? You want to join us? Want to... Buyers around. I'm afraid we don't drink with peasants. You're not in your village now, boy. No, sir. Curfew's been rung. The alehouse is closing. Nothing closes while I'm sitting here. If that's all, you're dismissed. Are you out of your mind, lad? You can't cross his lordship. He's got a temper like a bear with gut egg. If I was you... I'd get lost before he shows it. The bailiff instructed me to close the tavern at the proper hour. He doesn't want anyone disturbing the peace after curfew. The bailiff? The bailiff can kiss my ass. I trust you haven't forgotten who's the rightful lord of Ratte. No, it's Sir Hannes. Oh, is he here? What, is he hiding under the table, maybe? No, then what he wants isn't worth a fart in a bathhouse. And besides, he's only in charge till I grow up. Which clearly hasn't happened yet. Enough! You can't talk to me like that. I'm a nobleman! Come now, sirs. You're not going to fight here, are you? We most definitely are. This yokel needs to be taught his place. Ty vole, zo všetkých čurákov som tu musel naraziť na tohto opilca. Ježiš Maria, zrovna zo všetkých bordelárov tu musí robiť bordel. Tento týpek. Do prdele, si robíte kozy.
Že tu mám vybiť dušu z tohoto pána. Ok, kurňa. Aspoň, že je opilý, hej. Tak to bude asi troška jednoduchšie, mám taký pocit. Určite má znížené reflexy. Ok, možno, že aj ja mám troška znížené reflexy. Ok, to bolo rovno do držky, paráda. Ty vole, ja vážne rozbijem hubu šlachticovi. Toto je zlé. Toto je hodne zlé. Crucifix! What in the name of Christ is happening here? Hell? Answer me, damn you! This peasant insulted me. I had to teach him a lesson. By rolling around in the mud like a hog? That's a fine example of noble conduct. Sir Hannes, the bailiff ordered me to... Silence! You shut your mouth and thank your lucky stars that you are Radzig's ward. Have you gone out of your mind? Raising your hand to a nobleman? And you, Hans, how many times have I told you that drinking with your subjects might be good for their morale, but it's bad for your honor? You spend all your days drinking and chasing wenches, which wouldn't matter if you paid any attention at all to your duties. And now we see what that leads to. Tomorrow, you will go with me to a hearing. Some landowners have asked me to settle a dispute. It'll be an excellent lesson for you. I had planned to go hunting, but if you think listening to the pointless gripes of a bunch of old fools will benefit me, so be it. Oh, hunting. Well then, Your Grace, I'll tell you what. You can go hunting. Really? Oh, naturally. Who am I to deprive the young Lord Capon of his sport? And you can take Henry here as your page. Him? Absolutely not. You'll do as I've commanded. It's time you learned how to lead people, and not just in drinking and brawling. Now get out of my sight. Sir, I have responsibilities to the bailiff. Not anymore. Your responsibilities now are the Lord Capon. It's time you learned how to behave in the presence of nobility. Let's go. Tell the kitchen I'm hungry. It's been a long journey. To som sa dostal do prúseru, píčo. Ó, šajte, tak toto je dobré. A vec je na tom, že docela by ma zaujímalo, či jak by sa táto situácia vyvinula, keby som na neho nestiahol ruku. Ale keby som si nechal dať nadržku, jo? Jako... Haló? Haló? Chápete, čo znamená večierka, som radi? Jako to si robíš kozy, ne? Toto má byť dávno zavreté, teraz som sa tu pobil so šlachticom kvôli tomu, že to má byť zavreté. A tí čuráci tu sedia a totálne ma ignorujú. A ani im na to nemôžem nič po... Or for fuck's sake, tak toto ste posrali. Tak toto ste pos... A tá ide chlastať určite tiež. Do prdele. Tu ma všetci ignorujú. Ale všetci totálne ignorujú. Kamo, ja mi tak nakopem prdele strašne. No to je jedno. To je jedno. Čo máme teraz za úlohu? Ačko je čo? Zastav sa odpoledne za... Mlinárkou Terezou, OK. Sedí sa s ptáčkem za svítání na Horním hrade. OK, za svítanie, jasné. A tuto máme čo toto Bčko je? To je čo? To je nič. Dobre, koľko máme hodín? Otázka je, koľko máme hodín? 22. To znamená, že teraz je asi ideálne ísť domov. Troška si schrupnúť. OK. Môžem tam ísť? Haló? Jo, môžem tam ísť. Ísť domov, troška si schrupnúť, uložiť si hru, dať sa dokopy, ráno sa naraňajkovať, no a vyzerá to tak, že bude pred nami hodne, hodne, hodne krušný deň. Čo sa týka našej práce, pretože... Holy crap. Toto bude prúser. Ja mám s ptáčkom ísť na lov. Ja mám byť jeho bodyguard. Šajte, Ježiši Kriste. No dobre, no. Dali sme si po papuli a teraz nás budú najväčší kamoči. No to je skvelé. Tak či tak, jeme si schrupnúť, toto bol docela ťažký deň. Mohlo to dopadnúť aj trošička lepšie, ale tak... Zrovna tam ten čurák tam musel byť posadený. Ok, 5 hodín ráno by nám malo dať dostatok odpočatosti. Ja docela rozmýšľam, že či si náhodou ešte predtým nedám kúpel, aby som mal nejakú tú charizmu a neočistil si šaty, ale zase to čistenie tých šatov je pekne drahé. Aj keď teraz už tie groše začínajú docela nabiehať, jo? Tá moja židiacká povaha je vidieť a už tie groše začínajú pekne nabiehať, už začínajú mať plný váček.
jo, po stoukách to skáče, takže no uvidíme. Hra uložená. Tak či tak, dámy a páni, dúfam, že sa vám táto epizódka páčila. Ak áno, nezabudnite nám prcnúť lajkátor a uvidíme sa v ďalšej epizóde ako inak. Tuto nášho Kingdom Come Deliverance. A uvidíme, jak sa celá situácia vyvinie. Pravdepodobne pekne na hovno. Ako inak. Takže jo, tak či tak, díky moc za prezretie a zatiaľ sa majte.